Pozývam vás na víkendový kurz, v ktorom sa naučíme qigongovú zostavu hra 5 zvierat. Okrem veľkej zostavy divokej husy cvičím aj iné zostavy qigongu. A hra 5 zvierat je jednou z nich. O čom je hra 5 zvierat? Je jednou z najstarších a najuznávanejších zostav qigongu na svete. Jej korene siahajú do 2. storočia nášho letopočtu, kedy ju vytvoril legendárny čínsky lekár Hua Tuo. Pozorovaním divokých zvierat objavil, že každé zviera aktivuje špecifický druh vnútornej energie a liečí konkrétne orgány. Povaha tejto zostavy je dynamická, hravá a energická. Každý pohyb zostavy, každé zviera pôsobí na konkrétny orgán. Čo vás na kurze čaká? Zviera, tiger. Element drevo, pečeň, ovplyvňuje šlachy, chrbát a zrak, učí nás zdravej asertivite a uvoľňuje nahromadený hnev či frustráciu, buduje vnútornú silu a odvahu. Jeleň, voda a obličky, ovplyvňuje pružnosť pásu, posiluje kríže a kosti. Jelenia energia je o dlhovekosti a jemnosti, pomáha pri únave a vyhorení a navracia telu prirodzenú eleganciu. Medveď, element zem, slezina a žalúdok. Ovplyvňuje kompletné trávenie, imunitu a silu nôh. Učí nás ukotveniu a stabilite. Ak cítite sa rozlietaný a bez pôdy pod nohami, medveď vás môže vrátiť do vášho stredu. Opica, element oheň, srdce, ovplyvňuje pružnosť kĺbov, kardiovaskulárny systém a mozog. Rozvíja bystrosť a hrávosť. Pomáha uvoľniť napätie v hrudníku a prináša radosť do každodenného života. Vták, žiriav, element kov plúca, ovplyvňuje dýchanie, rovnováhu a pohyblivosť ramien, otvára hrudník a učí nás nadhľadu. Pomáha pri smútku a pocite stiesnenosti, dodáva nám pocit slobody a ľahkosti. Pre koho je tento kurz vhodný? Pre úplných začiatočníkov, ktorí hľadajú cestu ku zdraviu, ale aj pre ľudí, ktorí už majú s qigongom nejakú tú skúsenosť. Pre ľudí so sedavým zamestnaním a bolestiami chrbta, pre každého, kto potrebuje načerpať novú energiu. Zostavu môžete cvičiť bez ohľadu na váš vek či na predchádzajúce skúsenosti. Kurz qigongovej zostavy hra 5 zvierat sa bude konať cez víkend 2. a 3. mája v Mlyne v Skalke nad Váhom. Všetky ďalšie informácie nájdete pod týmto videom dole. Majte sa krásne.